Nie všetko, čo sa neukáže ako pravda, je zlom. Niekedy je len obraz, ktorý nebol určený na uverenie. Keď sa nič netlačí na význam, môže vzniknúť ticho, ktoré rozpoznáva bez potreby súhlasu. A v tom tichu sa pravda neobjavuje, ale zostáva. V priestore, kde sa nič neodmieta, sa zjavuje bikoto, ako zrkadlo, ktoré nevytvára obraz, ale ponecháva čistotu. Klam nevzniká ako zranenie, len ako pohyb, ktorý nebol podržaný. A keď sa nič nedrží, nezostáva hnev, len priestor, v ktorom sa rozlišuje bez súdu. To, čo sa tvárilo ako nepravdivé, nemuselo byť chybou. Niekedy to len otvorí miesto, ktoré nebolo cítené. Vtedy sa zjaví bikoto, ako tok, ktorý sa nedelí na dôveru a zradu. Len ukazuje, čo už bolo prítomné, aj keď to nebolo povedané. Pravda nemusí byť vypovedaná, aby bola. A keď sa nič nežiada, aby sa dokázalo, zostane len rozpoznanie, ktoré už nie je tienisté. Nie preto, že sa niečo potvrdilo, ale preto, že sa nič nezmenilo.